To. Prišla Beyoncé. To je Čeky. Beyoncé je tu, Zuzá. Kokso. Beyonce. Ale že čo tu robí Bruno Mars, ako práve teraz? Nie, Beyoncé, Beyoncé. Beyoncé. Áno, áno. Prišli za ruky spolu. Ty kokso, ja. Alebo minimálne oslovenie blahorodie na mieste, alebo také niečo. To je neuveriteľné. No, Michal, proste. Tak si poď si poradiť trošku. Je to král Karol III? Nie, počkaj, neviem, aké vám to bolo, že Brutus. Také som ešte nepočul. Tak, počul som, ale to tu bola na 300 epizódu naša pani prezidentka. Aha. A tak buď má práve teraz čas český prezident a prišiel nás pozrieť. Neviem. Dávno sme nemali taký silný aplaus. No. Nech ste ktokoľvek, my vám vlastne v dobrom závidíme. Áno. O to väčšia bude hanba, keď vás neuhádneme. Pričom vzájomná. To je strašné.